kultúrny mesačník Kultúra a život Trnavy, kde sme všetky tri pôsobili, ale nie naraz. Tam zohrávala úlohu materská, tu na kolegyne, takže sme sa takto prestriedali, ja som tam bola. Ten časopis vychádzal až do roku 1990, to znamená, že teda v našej zostave, to znamená, že v čase, keď začali novembrové udalosti, sme boli v redakcii dve, Maria Ševčenková a ja, a Olga Dubovská bola s nami v pracovnom alebo v kontakte, ale už nepôsobila priamo v redakcii. Keď sme včera pozerali staré čísla, teda tie čísla, ktoré sme vydali, že sme proste mali šťastie, že sme boli na tom mieste, kde sme boli, pretože každý v tom čase, keď sa lámala história Československa, nejakým spôsobom prejavoval svoj názor a svoju občiansku nejakú angažovanosť. Či to boli učitelia, či to boli herci, alebo kdokoľvek. A my ako novinári, samozrejme, že sme mali ten vynikajúci nástroj v rukách, že sme mohli si povedať, že treba urobiť noviny. No, takže tú praktickú stránku toho, ako ich urobiť, zobrala do ruk najpraktickejšia členka tohto kolektívu, Dáša Ondrušková, ktorá v tú ránu, keď sme sedeli medzi všetkými vtedejšími papalášmi, to sa vtedy volalo Národný front, to dnešní mladí nevedia, čo to je, to bolo pod vedením komunistickej strany, všetky orgány, ROH a všelijaké strany, ktoré formálne fungovali, zväz žien a podobne, a všetci sa zišli na pôde divadla na nejakú poradu, že čo? Ščul. Ale oni všetci boli veľmi vystrašení, pretože naozaj nevedeli, čo bude za chvíľočku alebo za pár týždňov. No a v tej chvíli Dáša sa postavila a povedala, že my ponúkame naše know-how, ešte také slova neexistovali, a ponúkame teda takú možnosť, že by sa polovica papiera, alebo teda tie technické veci, ktoré mala Kultúra a život Trnavy ako mesačník mesta, použili na vydávanie novín VPN. Oni samozrejme všetci prikývli, čo bolo veľmi aj komické sledovať, pretože si sa postavila Dáša, ktorá vážila 30 kg aj stopánkami, a im to tam teda nadniesla, a oni všetci tí súdruhovia dôležití, všetci áno, áno. Každý sa ponáhľal prvý prikývnuť, pretože si mysleli, že už áno, vtedy. Oni už vtedy sa všetci začali prejavovať, že kto sa pridá na ktorú stranu. No, ale proste noviny sa začali vydávať a my sme už potom museli riešiť tú technickú stránku, lebo vlastne tie prvé veci, ktoré sa napísali, to boli fakt len také kusy papiera, ktoré sa cyklostylovali, a potom sme už museli rozmýšľať, kto príde to vlastne skutočne fyzicky robiť a tak, no, lebo my sme si popri tom museli urobiť aj náš časopis Kultúra a život Trnavy, lebo to zase tiež sa muselo akorát dorobiť. No takže potom vlastne sme, prirodzene sa pridala Olga Dubovská, potom sa k nám pridal Dano Ryba, ktorý bol našim dopisovateľom dlhé roky ako študent, a vtedy už bol čerstvý redaktor Smeny v Bratislave. No ale pridal sa ku nám, samozrejme úplne, a hľadali sme pisárku, ktorá to bude všetko klepať na nástroji, aby sa to dalo cyklostylovať. A prišiel raz Dano a hovorí, že mám fakt dobrý nápad na pisárku, bude to Jano Karásek. K tej revolúcii som sa dostala cez divadlo, paradoxne, paralelne s Dašou a s Marikou, ktoré fungovali vlastne v tých politických a spoločenských súvislostiach, tak som vyložená v kultúrnych. A v tom čase, keď vlastne sa udiali tieto udalosti, 16. novembra som bola na guvernérskej generálke v Bratislave, kde Trnavské divadlo vlastne hosťovalo, a bola to jedna z tých ďalších ako keby kontroverzných hier, volala sa Pomoc, a bola vyložená, že kritika spoločnosti ako v komunistické, ako socialistické, komunistické, tak, že bol to obraz rodiny, ktorá sa rozpadala, veľmi tragické predstavenie. Navyše tam aj pršalo vtedy, a keď som išla von, tak som sa nechtiac stala svedkom toho, ako sa tam stretli študenti, a bola tam tá ako keby predrevolúcia, bolo to ako keby to ešte povedzme nultý pokus, ktorý prvý sa odohrával potom vlastne v Prahe, 17. konkrétne. Čiže nechcel som sa stala svedkom toho, čo sa tam stalo.
chodili tam študenti, držali sa za ruky. Bolo to také netypické, lebo videli ste veľakrát tak študentov, že chodia, ale za ruky a proste bolo to také organizované, niečo rozprávali. A som sa stretla proste so svojím spolužiakom a som pozerala na to, čo sa tam deje, ale nám to proste nezaplo, že aha, že je deň študentstva, čiže nikto nevedel, čo sa bude diať. Aj na druhý deň mi potom Oktavec hovoril, to bol herec vlastne Trenčianskeho divadla, ktorý hral v tej pomoci, že som počul, že včera bolo niečo v Bratislave, ale že no hej, presne, ja som popísal, čo sa tam dialo, oni vôbec nevedeli, netušili. A potom, keď som sa zastavila u Anky Šiškovej, proste sme sa chceli rozprávať o tom predstavení, ktoré vlastne, v ktorom ona hrala hlavnú úlohu, tak tam bol jej. Pamätám si, že som vyvaloval na gauči Lugner z Hajdu, s Andy Hajdum a práve niečo spomínali, že volali z Prahy a že Lasica im volal, že v Prahe sa to nejako začalo, že tam boli nejaké veľmi tragické proste okolnosti, že tam niekoho zbili a tak a že však je revolúcia, že ty nevieš. Tak nebol internet, neboli proste sociálne siete, neboli mobily, takže ľudia sa to tak veľmi zaujímavo dozvedali v takých rapsodických podľa mňa úsekoch. A pomaly to tak začalo jedno do druhého zapadať. A ja som potom začala chodiť aj sem do divadla, pretože som tu mala fakt kamarátu. Toto mi bolo tak akože blízke a ma to tak stiahlo zo sebou. My sme postupne, poviem, od takého 86. 7. zaraďovali rubriky, ktoré predtým možno neboli možné. Spomínam si teraz napríklad, že berieme vás za slovo, čo teda bolo málo kedy sa ešte vyskytovalo v tlači a to naozaj sme vypichovali nejaký problém. Vyžiadali sme si nielen vyjadrenie dotyčného zodpovedného človeka, čo väčšinou boli už politické orgány, ale my sme naozaj dosledovávali, či to slovo dodrží. A to na redakčných radách, ktoré boli orgánom a ktoré schvaľovali v podstate, alebo respektíve jeho členovia čítali tie články predtým, ako vychádzali, bolo natoľko nečakané a nevydané, že oni sami s tým mali problémy, ale nakoniec už ako som vravila, sa uvoľňovala atmosféra, takže postupne sa na toto darilo zaraďovať. Ja si myslím, že každý človek práve v takýchto zlomových situáciách stojí na tom, čo v ňom stále je, čo stále presadzuje. Lebo my sme, keď sa pýtate na to, že ako nám to prichádzalo, že v kultúre boli veci, ktoré normálne by treba Trnavský hlas nebol uverejnil, čar osobnosti, samozrejme, že sme si mohli viacej dovoliť, možno, že tým, že... Ale proste každý novinár alebo herec, proste on na tom svojom mieste, kde hrá alebo píše, sa stále musí prejaviť. Idete s kožou na trh. Čiže my sme išli s kožou na trh, pretože keby bol niekto chcel, tak nás aj vtedy môže vyhodiť z roboty. To proste bolo tak. A keď bol ten 16. november, ako ho spomínate, my samozrejme bez toho internetu a bez tých telefónov, vtedy sa vždy všetko vedelo, tak sme vlastne my išli von do mesta, lebo sme vedeli, že študenti vychádzajú do ulic a veľmi dobre správne sme na to spomínali s Dáškou, že išli tu po Radlinského vlastne vedľa, hej. A my sme kráčali vedľa nich na chodníku a už na čele celej tej skupiny boli herci. A ja si pamätám to také chvenie, že som si hovorila, že dobre, teraz keď by prišla polícia, teda VB vtedy, hej, verejná bezpečnosť a tak, že proste sme mali aj samozrejme obavy, lebo proste vtedy nevedel nikto, že ako sa to otočí, to sa kľudne mohlo zastaviť. Ale bolo mi jasné, že my by sme určite boli proste z toho obrublík zostúpili a stali sme medzi tých študentov. Tak ako sme proste potom stále išli. A práve z toho môžete začať odvíjať vlastne aj ďalší vývoj tých novín, pretože my sme celý čas vždy stáli. Možno, že tam boli chyby, ktoré sme robili, možno, že niekto nám mohol veci vytknúť čo z právneho hľadiska, z takého hľadiska, len takého, viete, že akože proste... Ale my sme proste stáli stále na tom morálnom princípe, ktorý sme žili a ktorý v nás bol. A preto práve vznikla tá história trnavskej verejnosti a potom neskôršie Trnavských listov. To je presne to, že viete, že príliš možno ani nerozmýšľate nad tým, aký to môže mať dôsledok, ale jednoducho cítite potrebu, že tuto treba zastať nejaký názor a za tým si stojíte, lebo už vás to vypudí, už nemôžete zostať sedieť, keď sa dejú veci. A to je presne to, čo nás dalo dohromady.
improvizácia ťažká, ale fungovalo to. My sme naozaj tedy nepotrebovali materiálne podmienky, lebo výstupy z redakcie boli iba naklepaný papier s článkom, ktorý sa niesol do tlačiarne Sadzačovi, ktorý ten text, častokrát ešte opravovaný rukou, vysadzal do olova a ten sa vytláčal. Takže my sme nepotrebovali zázemie, nám naozaj stačili tie písacie stroje. Ja som vyštudovala novinárstvo v Leningrade, ešte, čiže normálnu komunistickú žurnalistiku, a ešte som sa k tomu volala Ševčenková. Čiže ja som mala takú dvojsečnú zbraň, lebo veľa razy z drzosti, ktoré sme si na vtedejšiu dobu dovolovali, ešte pokiaľ hovorím o kultúre a živote Trnavy, tak sme sa viac menej tak kryli za to, že niekto si myslel, že radšej do toho radšej nebudú, lebo nevedeli, že čo sa za tým skrýva. Ja som síce bol šéfredaktor, neviem, či si dneska budem vedieť celkom spomenúť na to, ako vyzerala tá každodennosť. My sme boli dvojtýždenník a ona to bola taká zaujímavá vec, že vydávať dvojtýždenník a v istom zmysle sme sa potom vyprofilovali ako kultúrno-spoločenský, to sú také akoby dve menšinové záležitosti, alebo dve zvláštnosti. Dvojtýždennosť je zvláštna periodicita, ani týždenník, ani mesačník. A keď robili sme síce noviny, ktoré sa snažili nejako reflektovať čo sa tu dialo v politickej oblasti, to čo skrátka hýbalo vtedy regiónom alebo hlavne Trnavou. Ale aj vzhľadom na naše nejaké osobné preferencie a na to, ako sme boli zameraní, sme sa predsa len vyvinuli tým smerom, že by som ho nazval taký kultúrno-spoločenský. Tak to len taká poznámka, že to bolo trošku ako zvláštne, aj tá periodicita, aj to zameranie, že tá kombinácia vás nejako akoby predurčuje, že nebudete mať masové publikum. Pritom ale ten záujem zo začiatku určite bol dosť veľký, aj vzhľadom na to, že v spoločnosti bol hlad vlastne po necenzurovaných alebo slobodných informáciách. Tá každodennosť sa iste veľmi líšila od toho, čo poznáme alebo poznáte vy dneska ako nejaký normálny redakčný život. A to súviselo iste hlavne s technikou. Prvé číslo, ktoré vyšlo po tom konflikte s trnavskou verejnosťou, bolo vlastne ešte klasicky sádzané, to hovorili aj kolegyne. To znamená, že sa noviny spracované, napísané na písacom stroji, jednotlivé články odozdávali Sadzačovi a do výroby v trnavských tlačiarniach. Po tom, čo sme získali taký dar a podporu od nadácie Charty 77. To spočívalo v tom, že sme dostali asi 3 počítače, alebo 2 počítače, ja už neviem. A jednu tlačiareň. A kopírku. Tak to sme, to široko, ďaleko sa, ako povedal by som, že ľudia by sa mohli chodiť pozerať, že čo to vlastne je, lebo my sme sa s tým učili robiť, tam sa robilo s nejakými takými základnými textovými procesormi ako T602. Ja chcem len ukázať, že vlastne toto bolo číslo 3, to bolo posledné, ktoré bolo robené klasickou sadzbou, dobre hovorím? A toto bolo potom ďalšie, prvé, ktoré sme robili vlastne s tým, že naši kamaráti, kolegovia, ktorí s nami spolupracovali, ktorí tu dneska nie sú s nami, ale ktorí tiež sa podielali na tých novinách, už robili vlastne akoby desktop publishing, robili sadzbu v počítači. Takže tá každodennosť bola taká, že jednoducho išli sme do terénu, písali sme, našťastie sme v nejakom období, ja neviem, kedy to presne bolo, získali redakciu, miestnosť vo dvore vtedajšej, aj myslím, dnešnej strednej priemyselnej školy, kde vtedy pôsobil tam, neviem, či ako zástupca riaditeľa, ale pôsobil tam jeden z pedagógov, ktorý kedysi bol aj na Trnavskom gymnáziu a bol nám veľmi priaznivo naklonený, jednak sa politicky angažoval sám, a jednak to bol človek, ktorý nás poznal ako redaktorov Blesku, tých, ktorí sme v Blesku predtým pracovali. Takže aj vďaka jeho priazni sa podarilo vybaviť to, že tam bol nejaký, možno to bolo pôvodne byt pre školníka a my sme tie priestory dostali k dispozícii, nejako tak poloprovizorne sme ich zariadili a
tam bola tá bunka základná, tam sme sa stretávali a každý potom išiel za svojimi témami do terénu. Ešte taká zaujímavosť, že vlastne ja si pamätám, že ja som teda od puberty rád fotil, ešte na nejaké ruské foťaky a potom som mal nejakú praktiku východonemeckú. A keďže tam bolo treba aj fotiť, kým sme mali fotografa, tak napríklad prvé fotky sme robili tak, že som nafotil film, potom som ho niekde doma v kúpeľni vyvolával a musel som si od kamarátky Dominiky som si išiel požičať zväčšovák a ten som niesol v ruksaku domov a vyzväčšoval som to a doniesol som tie fotografie, tie sa potom brali do tlačiarne. Čiže tá robota, ja to len preto hovorím, že tá každodennosť naozaj bola celkom iná ako dnešná a do veľkej miery to bolo ovplyvnené tou technickou stránkou. No ja čo si spomínam, tá všednodennosť alebo každodennosť, tak to bolo úplne inak organizované než dnešné noviny. Prakticky to bolo neorganizované, hej, že to bolo spontánne, nebolo to nejak riadené, proste kto čo mal, tak to si urobil, hej, podľa svojho, teda aspoň ja keď mám hovoriť za seba. A neboli tam nejaké, že toto pustíme, toto nepustíme, hej, proste sa to riešilo za pochodu a skôr sme mali také tie denné, bežné problémy s technikou a tak, že treba nevedel poriadne ešte nikto robiť na počítačoch, bola to akože nová technológia. A viem, že tie prvé čísla sme robili vyslovene do rána, hej, takže sme nad tým maturovali. A ja si pamätám, keď som tu na kolegu nútil, ešte nad ránom klepal článok a ja že ráno ideme do tlače, musíš to doklepať a on sa teda trápil, hej. A na ne zase technici, lebo zase to museli pozalamovať. No, takže asi takto to fungovalo a zase myslím, že tých tém bolo veľmi veľa, hej, lebo sa prakticky otvorila taká pandorína skrinka, že boli to obdobie bolo také odtabuizované, hej, že o veľa veciach sa dovtedy nedalo písať. Ja si napríklad pamätám, že som robil reportáž z Trnavskej väznice, vtedy tam bola ako ženská väznica. A som bol vôbec prvý novinár, ktorý tam prekročil ten práh, hej, že to bolo na počudovanie. Dovtedy to nebolo absolútne možné. Keď sa mám vrátiť tým začiatkom, tak tie 90. roky boli také, že podľa mňa najlepšie, pretože naozaj to tabu padlo a nebol ešte ten diktát taký ten finančný, hej. Že sa teda ekonomicky presnejšie povedané. Takže bolo to také medziobdobie úplne takej slobody, hej. Vtedy diktovali komunisti a potom už nastúpil ten diktát ekonomiky. Keď nás zrušili trnavskú verejnosť, to bolo, myslím, že všetky, čo sme tu, bolo to asi najkratšie zamestnanie v živote, lebo 1.1.1990 sme nastúpili na Osvetu a 31.1.1990 sme dostali výpoveď ako neposlušná redakcia, hej, takže to trvalo mesiac. A tým pádom skončila trnavská verejnosť. A potom nastalo také, teda, že sme nevychádzali, preto aj titulok je, že dá 100 dní mlčania, keď začali vychádzať trnavské listy. No, my sme sa aj s Danom vybrali, ja som tam mal nejaké kontakty na tú nadáciu Charta 77, vtedy to vedol už teda zosunulý pán Šimečka. A sme mu predložili ten projekt a tá nadácia vtedy mala proste taký úzus, že teda nedávali sa finančné dary alebo nejaká finančná podpora, ale podporovalo sa to cez techniku teda, hej. Takže tie peniaze, skutočne ťažko mi teraz povedať, že odkiaľ ja sme... Ja viem. 30 000 sme si tuším od zmeny požičali. To bolo, financie. Trnavská verejnosť, ako si správne povedal, vlastne pre nás skončila, ale ona potom vychádzala ďalej, lebo našli sa novinári regionálni, ktorí boli ochotní za tých podmienok pracovať ďalej, to, čo sme my odmietli. A my sme hľadali tú možnosť robiť naďalej slobodne noviny. Ja už si nepamätám presne, že ako vyšli tieto prvé dve čísla trnavských listov. A vlastne v jednom z nich bolo to vybielené miesto, kde sa pokúsili vlastne miestna VPN-ka zasiahnuť pri stroji, pri rotačke. To bolo ale v jednotke a tu nevidím, alebo tu je niekde.
a chceli, aby sa odtiaľ vyhodil text o sneme VPN. A myslím, že to nejako tak bolo, že my sme akoby potom pristúpili na túhle a nechali sme to schválne biele. A to bola taká vec, že ktorá sa vlastne dovtedy nepoznala, hej. Nebola obvyklá, že akoby cenzúra. Tak z toho bolo také veľké halo potom, že skončila vláda jednej strany a zrazu je to nejaká cenzúra, čo samozrejme nebolo celkom tak, že len tá VPN-ka, VPN na celoštátnej slovenskej úrovni zohrala úžasnú úlohu počas revolúcie. My hovoríme o nejakých konkrétnych lokálnych a regionálnych ľuďoch, ktorí mali možno sklony zase to chytiť do vlastných rúk len a všetko aj novinársku robotu riadiť. Takže my sme nemali akoby rozpor s VPN ako takou. My sme mali rozpor s nejakými miestnymi ľuďmi, ktorí nás chceli riadiť, by som to povedal. Ja som preto o tom začal hovoriť, lebo to súvisí s tými financiami. My sme neboli zamestnanci potom mestského osvetového strediska, ako sme boli ten jeden mesiac. Nemali sme v rukách nič, len tú túžbu robiť tie noviny, tak sme hľadali možnosti. A Janko to už spomenul, že sme sa obrátili na nadáciu Charty 77, ale boli sme aj za tým študentským časopisom Zmena. A tí fungovali na celoslovenskej úrovni a úplne v inom náklade a mali k dispozícii peniaze, ktoré si už sami vlastne to svojou činnosťou zarobili. A tí nám poskytli pôžičku 30 000 korún. Takže to bol náš štartovací kapitál, bolo týchto 30 000 korún československých a počítače 2, 3 a neviem koľko, tlačiareň a kopírka od nadácie Charty 77 niekde, použité, myslím, z Norska, privezené. Študentský časopis Zmena nám dal priestor. My sme tam spoločne napísali text o tom, čo sa v Trnave stalo. Tá tu je niekde tiež, hej. Tam to vyšlo, volalo sa to, že Trnava obchádza strašidlo novej totality, čo je samozrejme veľmi bulvárny titulok, ale nám to veľmi pomohlo dostať sa do celoslovenského povedomia aj s touto karikatúrou liberté, egalité, fraternité, cenzurité. Hej. A teda vďaka tomu, že sme boli takto v povedomí, vďaka podpore ľudí, ktorí tu v Trnave boli od začiatku spojení s tou revolúciou, to znamená hlavne divadelníkov a intelektuálov trnavských. A vďaka tej pôžičke a toho daru od nadácie Charty sme mohli začať vychádzať. My sme boli tak trošku, teraz to nepredstavujete ako nejaké hippie združenie, ale ja by som povedal, že sme boli tak trochu komúna v tom, že sme naozaj žili tým, to bolo pre nás veľmi dôležité. Neexistovali mobily, ja si pamätám, že som mal doma dve malé deti, ale ja som povedal, že prídem večer, len som nepovedal, že ktorý deň, že nie. Takže často sme tam naozaj trávili aj noci v tej redakcii. A komúna, hovorím aj v tom, že tam sa to nehralo na to, že nejaká hierarchia. Že ja som síce, dali mi dôveru a ja som mal tedy 25 rokov v 89. a robil som šéfredaktora, ale aby som si z toho nevyplývali nejaké zásluhy mimoriadne. Nejaká zodpovednosť možno navonok, ale my sme nemali hierarchickú štruktúru, nebolo také usporiadanie, že niekto rozhoduje a ostatní musia poslúchať, vôbec nie. V tom to berem také akože ako istá komuna a napokon mali sme k dispozícii nejaké financie a absolútne rovným dielom sme si ich delili. To, čo sme v podstate, ja si ani nepamätám, že koľko som vtedy zarábal, lebo myslím si, že nikto sme to nejako extra nevnímali. Išlo o to, aby naše rodiny nejako prežili. Ten, kto bol živiteľ rodiny, musel zarobiť na tú rodinu. Ten, kde boli dvaja doma, tak skrátka zarábali dvaja, ale hovorím to len preto, že naozaj tam bola tá myšlienka a tá chuť robiť slobodné noviny vlastne to podstatné a nejaké ekonomické záujmy, alebo to bolo absolútne druhoradé. Boli to noviny, ktoré tu dovtedy neboli a tá spoločnosť sa naozaj oslobodila a bol tu naozaj hlad po tých informáciách, ktoré dovtedy proste nemali sa kde publikovať a akým spôsobom. V tom čase, keď sme nevychádzali, keď bola tá nútená medzera, tak tu vznikli podpisové akcie, alebo aspoň jedna podpisová akcia, o tom si viac pamätajú z toho kolegyne, ale organizovali to, myslím, hlavne ľudia z divadla trnavského.
To aj benefičné predstavenie. A boli vlastne, boli podpisové hárky, na ulici ľudia mohli vyjadriť nejakú svoju podporu tomu, aby tie noviny vychádzali. My sme cítili záujem a nakoniec ten záujem sa prejavoval aj v tom, že tí ľudia tie noviny kupovali. No. Tak ono, ja to beriem dodneska ako istý zázrak, že sme s tým síce nedlho nejaký dohromady rok aj štvrť vlastne prežili, ale že 6, 7, 8 ľudí, keď počítam aj dvoch grafikov a fotografa, existovali vlastne bez nejakej ďalšej, bez nejakého grantu alebo podpory. Jednoducho, že to bolo ekonomicky, tú dobu to bolo ekonomicky nosné. Ukončilo sa to tak, že jednou malou príhodou, keď si spomínal grafikov, tak grafik prišiel za touto účtovničkou, že koľko máme ešte peňazí. A to trošku zle zrátala, potom sa zistilo, že máme tam 80 tisíc dlh, hej, takže bo naozaj sme nejak nemysleli na tú ekonomiku, alebo teda na tie financie, takže to jednoducho muselo z tých finančných dôvodov ako skončiť. Môj pocit bol taký, že tie noviny zohrali svoju úlohu a ja som nebol nejako extra smutný teraz, že končíme. To bolo úplne úžasné obdobie pre mňa, myslím, že pre všetkých nás a išli sme potom ďalej. Tak tá sloboda slova si myslím, že tu je, len stále, čo sme si mysleli od tej revolúcii, že teda raz to bolo vybojovanie, nejaká sloboda všeobecne, hej, tak ukazuje sa hlavne tie posledné obdobia, a nie len u nás na Slovensku, ale všade inde, že treba si o ňu stále znovu bojovať, proste nie je to taká vec už na večnosť. Tak takisto je to aj slobodou slova. A skôr čo je horšie, ani nie tak na tej slobode slova, na tej hodnote slova, že teda aj vplyvom sociálnych sietí a iných aspektov, že to veľmi devalvuje, hej. Takže tak asi. Ja by som povedal, že sa s tým nepotýkam teraz profesionálne ako novinár, čiže skôr ako konzument médií. A ja absolútne nepochybujem o tom, že tu sloboda slova existuje. A hádal by som sa do krvi s každým, kto povie, že lepšie bolo za starých čias, za socializmu a podobne. Ale podľa mňa sú iné nebezpečenstvá dneska. To nie je nejaká cenzúra alebo nesloboda z takého dôvodu, že by nás niekto chcel, alebo novinárov chcel niekto obmedzovať. Ako vidíme, obmedzuje ich, alebo ohrozuje ich aj na živote. Ale skôr v dezinformáciách. Že ako konzument vidím to, že dneska je čím ďalej ťažšie pre bežného užívateľa rozoznať pravdu od lži. A je toľko dezinformácií, že človek, ktorý nemusí byť hlúpy, nemusí mať nižšie IQ, ale nemá kapacitu alebo čas sa zaoberať podrobnosťami, tak sa môže stať obeťou dezinformácií a to je podľa mňa veľké nebezpečenstvo dneska.